spev. Spievať bude o chvíľu, ale teraz sa ešte predstaví Barbara Šulíková. Volám sa Barbara Šulíková, mám za pár dní 17 rokov a pochádzam z Bratislavy. Ja som dosť taký hektický človek, ktorý potrebuje veľa adrenalínu mať v krvi dennodenne a myslím si, že Superstar mi to umožňuje. Trošku ma do toho dotlačila aj maminka, ktorá mi veľmi pomáha a ona ma podporuje v spievaní už od malička. Ja som taká povaha, že je vo mne strašne veľa rozporov. Na jednej strane som strašne lenivá a nič sa mi nechce a na druhej strane zase som ambiciózna a chcem niečo dosiahnuť a robím preto veľa, takže u mňa to tak šľak kolíše. Strašne ma trápi, keď niekto voči mne buď keď je niekto napríklad nespravodlivý, to nemám rada. Ja som nepočula, čo nemáš rada, išli cyklisti. No nemám rada, keď je niekto nespravodlivý, voči buď mne, alebo aha, voči ostatným ľuďom. Pripravuješ porotu už na toto, že to nemáš rada. Áno. Ja len pripomeniem, že Barbara je tá, ktorú sme si pracovne nazvali Pocahontas. Myslím, že je to úplne každému jasné, prečo. Aj keď dnes s účestom také, že pudlíkovi predkovia, tam ešte nejakí boli k tomu. Ale úplne sa na ňu podobáš. Si veľmi pekná, teda som chcela povedať. Ďakujem. OK. Ideme ďalej, si pripravená spievať? Áno, jasne. Tak povedz, čo to bude? Bude to pesnička I Wanna Dance With Somebody od Whitney Houston. Môže byť. Nech sa páči. Držíme palce Barbare Šulíkovej. After
Prosím ťa, prvé čo urob, zabudni na Whitney Houston, zabudni na staré veci, lebo tento prístup ti nedovolí využiť väčšinu tvojich predností. Keď sa pohybuješ v tejto starine, to ako keby Pali spieval Je to vo hviezdach. Ale, nie, myslím to vážne. Okyptuješ sama seba, svoje schopnosti. Teraz keď sa vybereš týmto smerom. Akurát som ťa začal počúvať, čo si hovoril. Ja ti to potom poviem dodatočne. Barborka, ja som spokojná. Mne sa to veľmi páčilo. Spievaš krásne, máš talent. Javisko ti svedčí, ty svedčíš javisku. Ľudia ťa milujú, si na dobrej ceste. Ďakujem. Bol to jeden z najlepších speváckých výkonov dnešného večera zatiaľ, ešte sme neskončili. Každopádne. Ale vidím obrovské rezervy ešte stále v tebe. Máš šialené rezervy a už teraz si výborná. Ďakujem. Rezervy majú väčšinou tí ľudia, ktorí si ešte niečo nechávajú do ďalších kôl. A či sa dostane Barbara do ďalších kôl, to všetko závisí od vašich SMS-iek, ktoré posielate na číslo 9949 už v tejto chvíli. Chcela by si niekoho pozdraviť, niekomu odkázať niečo v tejto chvíli? 9949. Dôležitá číselná informácia. Už sa nám aj porota pochytila, začína to byť dobre. Tešíme sa. Toto bola Barbara Šulíková.